Čaute všetci, ja som Stella Mia a viac ako po roku idem domov, do svojej rodnej vlasti, do svojej rodnej krajiny, do Azerbajdžanu. A okrem toho, že beriem ten najkrajší darček, mňa, teda moju skvelú náladu, môj úžasný humor, moju skromnosť, tak sú tu 3 veci, bez ktorých by som až priam nemohla prísť domov v úvodzovkách, ale teda urobia určite radosť mojej rodine. Tretia, najdôležitejšia vec je varenica. OK, syr, v pohode. Môže byť. Druhá vec, ktorá je veľmi taká dôležitá, to je teda čokoláda. Študentská pečať, špeciálne. Tí, čo ma poznáte, viete, že ja čokoládu nejem, takže keď som bola v obchode a stala som pred čokoládami, som bola taká, že akú čokoládu mám kúpiť? Mliečnú, horkú? A aký je vôbec rozdiel? Je v tom rozdiel? Teda asi je, ale aký? Dosť mi to trvalo, keď som niečo vybrala. A tá najdôležitejšia vec, bez ktorej, a keby nič nedonesiem, toto by som mala doniesť. Margotka. OK, je to zaujímavé. Raz mi mama hovorila, že jej to pripomína proste chuť detstva. Som rada, že môžem teda urobiť takto radosť naši. Mňa by to vôbec nenapadlo. Proste vždy Slovensko, chápete, horálka alebo niečo také, ale nie, proste margotka. Čo napadlo vás, že by to mohlo byť, neviem. Tak proste myslíte na mňa, držte mi palce, ja už sa ozvem z domova, dúfam, že niečo natočím alebo odfotím a prajem vám krásny týždeň.